Kým napríklad mužským modelom alebo aj takým basketbalistom vyhovuje byť vysoký, hercom to môže brať kšefty. Svoje o tom vie aj Milan Bahul. Sympatický herec, ktorého poznáme aj zo seriálu Zoo, je vysoký. Čo vysoký? Extrémne vysoký. Koľko vlastne meria? Niekto tvrdí, že 191 a niekto tvrdí, že 196. Ja tvrdím, že máte 2 metre. A vidíte, a keď sa vám budú na budúce pýtať, tak to rozpätie je od 191 do 2 metrov. Výška mu však občas riadne strčuje život. Tak samozrejme, že niektoré stavby sú stavané na generácie, ktoré boli pred 100-200 rokmi. To boli priemerovo nižšie, na to už som si zvykol. Nuž, ale ani v hereckej branži mu jeho výška niekedy nepridáva. Práve naopak, berie kšefty. Niekedy je to handicap, pretože je komplikované obsadiť človeka, ktorý má 2 metre a trčí z davu. Takže nie vždy je to, chápem, pre tých režisérov komfortné. A čo tak úloha basketbalistu? Hral som basketbal, bo mal som dokonca mesačný tréning, keď som sa pripravoval na povstaleckú históriu, kde som mal hrať basketbalistu. Ale kým ja som trénoval, tak to preobsadili a robil to iný kolega. Takže driblovanie mi ostalo honorárne. Ale zase babi sa na to dobre balia, nie? To vám nemôžem povedať, pretože... Tie, s ktorými som žil, hlavne s ktorou žijem dnes, tak myslím si, že to nie je o výške. Erika Barkolová, televízia Joj. Topstar síce v pondelok pokračuje, ale keďže toto je moje posledné predprázdninové vysielanie, tak vám želám nielen pohodový výsledek,